Za stenami mnohých obecných úradov a takých tých klasických základných škôl sa potichu odohráva jeden dosť zásadný príbeh. Hej, presne tak. Samosprávy totiž už dávno nechcú byť iba pasívnymi údržbármi chátrajúcich budov a kde sa vlastne každú zimu s hrôzou pozerajú na stúpajúce účty za kúrenie. Je tu obrovská snaha stať sa niečím iným, no proste lídrami úplne novej, nezávislej energetickej éry. A presne na tento prechod slúžia nástroje, o ktorých bude náš dnešný ponor do témy. Sústredíme sa na mimoriadne aktuálnu vec, ktorou je Environmentálny fond pre rok 2026. A konkrétne ideme riešiť oblasť L. Čiže zvyšovanie energetickej účinnosti existujúcich verejných budov. A našou misiou v tomto rozhovore je vlastne premeniť tie doslova stovky strán hutných príručiek a kritérií na čisté, praktické fakty. Zlaté nagety pre starostov. Presne. Žiadne nudné čítanie paragrafov. Cieľom je dať vedeniu obcí úderné informácie, ktoré im pomôžu získať až fantastických 500 000 eur na modernizáciu. Fíha, 500 000? To je úžasná suma. Je. Ale na úvod si musíme rýchlo definovať ten základný rámec. Termín na podanie žiadosti je pevne stanovený do 11. mája 2026. A ako si povedala, maximálna výška je 500 000 eur, no vyžaduje sa minimálne 5% spolufinancovanie z iných zdrojov. Čo, povedzme si úprimne, býva pre ten napiatý obecný rozpočet často neprekonateľná prekážka. Tých 5%? Hej, býva. Ale tu je hneď prvý výborný mechanizmus. To 5% spolufinancovanie môže byť kryté úverom priamo z Envirofondu. Počkaj, naozaj? Áno, je to úver vyslovene pre obce a vúc a začína už od 5 000 eur. Znamená to, že samospráva v danom momente teoreticky vôbec nepotrebuje vlastnú hotovosť. Tak to je obrovská výhoda. Čiže fond im dá nielen dotáciu, ale aj nástroj na pokrytie tej spoluúčasti. Presne tak. Skôr však, než vôbec začneme vyberať farbu novej fasády alebo nakupovať solárne panely, musíme zistiť, kto má vôbec šancu prejsť cez dvere. Hej, to prísne si to. Poďme si to rozmeniť na drobné. Tá úplne hlavná podmienka, 30% úspora primárnej energie po obnove. To je proste ako taký nekompromisný vyhadzovač pri dverách VIP klubu. Pekné prirovnanie. Ak ju nemáte, ani sa na vás nepozrie. Žiadosť je automaticky vyradená, hej? Je to tak. Je to absolútne kľúčové vylúčovacie kritérium. A k nemu sa vlastne viaže ďalšia podmienka a to je definícia tzv. Významnej obnovy. Zásah totiž musí pokryť viac ako 25% obalovej konštrukcie budovy. Aha, čiže nie len vymeniť zo pár dverí vzadu na dvore. Nie, žiadne kozmetické úpravy. Musí ísť o reálny zásah, zateplenie stien, strechy alebo nejaká komplexná výmena okien. Dobre, ale zamyslela som sa nad jednou vecou. Zateplovanie bežných panelových škôl z 80. rokov. Tam sa to dosiahne asi celkom ľahko. Ale čo ak máme v obci krásnu historickú budovu z roku 1930? Staré budovy. Hej, povedzme starý obecný úrad. Aká je tom šanca? Nulová. Akože úplne nulová. Žiadna výnimka? Žiadna. Budovy uvedené do užívania pred rokom 1947 sú z tejto výzvy úplne vylúčené. Páni. A rovnaká stopka platí aj pre národné kultúrne pamiatky. Nezáleží na tom, ako dobre by ten projekt vyzeral na papieri. To znie pre mnohých starostov asi strašne demotivujúco. Prečo to fond robí? Ak si to spojíme do širšieho kontextu, ukáže sa nám vlastne čistá logika tohto rozhodnutia. Cieľom totiž nie je pamiatková obnova. Jasné. Cieľom je hromadné, rýchle znižovanie emisí. Pri historických budovách by si narazila na obrovské limity, nemôžeš na ne capnúť štandardné zateplenie. Riešenia sú tam strašne drahé a úspora na 1 euro je minimálna. Fond proste hľadá objemové úspory uhlíka. Podľa Envirostratégie 2030. Čiže platia za tvrdú dekarbonizáciu, nie za prácu reštaurátorov. Dobre, chápem. Povedme teda, že sme v klube, máme školu z 80. rokov, úspora je 45%, projekt prešiel. A tuto začína byť skutočne zaujímavé. Prečo myslíš? Lebo keď sa pozrieme na to, čo nám reálne preplatia, nie je to len polystyrén. Zelená svieti fantastickým podaktivitám. Hej, zoznam oprávnených nákladov je vyslovene pohľadom do budúcnosti. Okrem klasiky preplatia napríklad rekuperáciu, zelené strechy, steny alebo manažment dažďovej vody. Dažďové záhrady a vsakovacie dlažby, to je super. Ale fascinuje ma tam jeden paradox.
Na jednej strane vám fond nezaplatí ani cen za nový plynový kotol, Jasné, žiadne fosilné palivá. no na druhej strane, ak sa pod strechou nájdu vtalky alebo netopiere, tak ochrana prírody je zrazu 100%. Áno, toto je veľmi prísne ošetrené. Ak sa tam zistí výskyt chránených živočíchov, napríklad belorítky alebo dážďovníky, vytvorenie náhradných hniezdiek a búdok sa stáva povinnou súčasťou projektu. Povinnou, nie dobrovoľnou. Hej, povinnou. Fond to plne hradí. Zateplovanie totiž z minulosti ničilo ich prírodzené ukryty. Je to super. Ale keď prejdeme k veciam, ktoré fond nezaplatí, tam asi vedenie obcí narazí na tvrdú realitu. Starosta si povie super, robíme školu, dajme dnu nové podlahy, dvere, vymaľujme triedy. Neexistuje. Na toto platí absolútna stopka. Interiérové rekonštrukcie, interiérové žalúzie, bežná betónová zámková dlažba vonku, to všetko je neoprávnený náklad. A čo príprava projektu? A DPH? Ani príprava projektu a rovnako ani DPH, ak si ju žiadateľ môže odpočítať. Platí sa len obálka a zelené technológie. Čiže interiér si obec hradí pekne z vlastného. To nás ale privádza k fotovoltike, lebo to je dnes obrovský hit. Hej, solárne panele chce každý. Čo je tu fascinujúce, je extrémne exaktný spôsob, akým to fond definuje. Panely musia ísť vyslovene na strechu budovy a tá elektrina nesmie ísť na predaj do siete. Čiže ju môžem použiť len na vlastnú spotrebu? Úplne výlučne. A len na verejný záujem a nehospodárskú činnosť. Žiadne zarábanie na predaji prebytkov v lete. To je prísne, ale okej, vieme, čo si môžeme kúpiť. Ale ako poraziť stovky ďalších žiadostí? Ako vyhekovať ten bodovací systém, aby sme získali maximum? No hodnotenie stojí na tvrdých dátach. Obrovskú výhodu majú malé obce do 2000 obyvateľov. Tie dostanú automaticky 5 bodov, kým tie väčšie len 1 bod. Jasná podpora vidieka. A ak sú v najmenej rozvinutom okrese, majú ďalších 5 bodov. Presne. A potom je tu typ budovy. Základné a materské školy či obecné úrady sú prioritou a dostanú 5 bodov. Ale také kultúrne domy alebo požiarne zbrojnice tie dostanú len 3 body. Takže tu sa nám úplne rysuje taký profil dokonalého jednorožca. Malá obec v zaostalom okrese z materskej školy rabí ultramodernú oázu. Hej, to je ideálny kandidát, ale body sa naberajú aj za komplexnosť. Kto urobí len jednu podaktivitu, má 1 bod. Ale kto ich nakombinuje 5 až 6, napríklad zateplenie, čerpadlo, letka, dažďovú záhradu a zeleň, získa plných 5 bodov. No ale počkaj, 6 podaktivíc, to môže rozpočet vyhnať do astronomických výšín. Nebudú obce umelo nafúkovať rozpočty len pre body? Nie, to sa nedá. Systém má totiž matematickú poistku. Hodnotí sa tzv. Merná investičná náročnosť. Aha, čiže efektivita. Presne. Najlacnejšie ušetrená tona emisí CO2 dostane najviac bodov. Ak niekto požiada o 500 000 na drahé hračky, ale ušetrí málo uhlíka, spadne na úplný chvost hodnotenia. Umelo nafúknuté rozpočty proste nemajú šancu. Perfektne vymyslené. Náš projekt je teda krásny na papieri, nákladovo efektívny, ale na akej byrokratickej míne môže stroskotať? Lebo vždy nejaká je. Sú tu hneď 2 obrovské míny. Tá prvá sa týka zmeny stavebného zákona. Jaj, ten apríl 2025. Hej, projekty, ktoré začnú konanie do konca marca 2025, idú podľa starého zákona, čiže stačí klasické stavebné povolenie. Ale od 1. apríla 2025 platí nový zákon a vyžaduje sa rozhodnutie o stavebnom zámere. Takže, ak starosta v máji 2026 pošle žiadosť, ale priloží dokumenty podľa zlej legislatívy, Tak letí von. Dokumentácia musí byť 100% korektná k dňu podania. čo to teda celé znamená? Absolútny prehľad v papieroch. A aká je tá druhá mína? To otvára dôležitú otázku využitia samotnej budovy po obnove. Ide o pravidlo 20% pre hospodársku činnosť. Komerčné využitie, hej. Presne. Budova nesmie slúžiť na ekonomickú činnosť z viac ako 20% svojej kapacity počas celých 3 rokov od ukončenia projektu. Čiže nesmieme ten náš krásny kultúrny dom prerobený za 500 000 len tak prenajímať komukoľvek. Napríklad na komerčné svadby alebo platené kurzy. Môžeš, ale nesmie to presiahnuť ten 20% limit. Ak sa prekročí, dotácia alebo jej časť sa musí vrátiť aj s úrokmi. Fíha, to je nočná mora pre účtovníctvo. Ako sa to vôbec sleduje?
Navyše musia každý rok do 31. januára predkladať monitorovacie správy fondu. Čiže 10 rokov archivovať papiere a každý rok reportovať. No, je to obrovská príležitosť, až 500 000 eur za 5%, ale vyhaduje si to naozaj profi prístup. Od 30% úspory až po to účtovníctvo. Je to komplexné, ale vieš, keď nad tým tak uvažujem, aká by bola budúcnosť, keby každá škola, obecný úrad či škôlka fungovala nielen ako inštitúcia, ale ako absolútne nezávislá mikroelektráreň a zelená oáza pre komunitu. To by bola obrovská zmena. Predstavme si, ako sa zmení úloha obcí, keď prestanú byť iba takými pasívnymi správcami majetku a stanú sa lídrami úplne novej, čistej energetickej éry. Znie to trošku ako sci-fi, hej? Možno na prvé počutie áno. Ale s dobre napísaným projektom to môže byť do 2 rokov realita. Zostáva sa už len pustiť do práce.